Teší ma, že som v štúdiu stretla aj našu bývalú žiačku Ľudsku Švandovú, ktorá je v súčasnosti študentkou gymnázia v Seredi. Ľudská, ja by som teda využila toto stretnutie aj na to, aby sme sa trošku porozprávali o tvojej škole, ktorú si navštevovala pred gymnáziom, o základnej škole Juraja Fandliho. Tak ako spomínaš na nás, na našu školu? No, na Fandliho školu spomínam veľmi dobre, pretože naozaj mi dala skvelé základy na gymnázium. Čo sa týka toho preskoku medzi strednou a základnou školou, je tam naozaj veľký rozdiel, čo sa týka nátlaku toho, tých učiteľov, množstva učiva. A naozaj človek, ktorý neovláda základy, sa v tom veľmi ľahko stratí. Takže ja môžem vám poďakovať základnej škole. To je teda, myslím si, že aj také dobré počuť aj pre našich deviatakov, ktorí už čo chvíľa teda budú riešiť ten prechod na strednú školu. Čo pokladáš za možno takú najväčšiu zmenu v tom prechode? Okrem toho množstva učiva, je ešte niečo také, že čo teba napríklad trošku obmedzilo alebo brzdilo? Myslím, že ma neobmedzilo ani nebrzdilo nič. Taký väčší tlak na žiaka je len v tom, že na základnej škole si ešte žiak povie, že veď to môžem zatiaľ ešte zabudnúť. Ale keď už príde ako študent na strednú školu, tak už vidí, že pred sebou za nejaké 4 roky má maturitu a už si nemôže dovoliť to zabúdať, ale musí si to aj zapamätať. No, takže byť taký zodpovednejší v tých povinnostiach, v plnení povinností. Ľudská, a s odstupom času, keby si zhodnotila, že dalo by sa ešte niečo zlepšiť u nás, aby to bolo ešte pre žiakov, hlavne teda, ktorí odchádzajú také ľahšie potom na stredných školách? Ja si myslím, že aj čo sa týka nárokov učiteľov, keď je totiž to žiak na základnej škole a narazí tam na nejakého prísnejšieho učiteľa, tak sa na to hneď sťažuje. Ale potom aj my, keď prídeme na strednú, tak vidíme, že predsa len tí prísnejšie učiteľia boli tí najlepší, lebo najviac sme si odtiaľ zapamätali. Myslím si, že Fandliho je veľmi dobre vybavená, čo sa týka materiálne, čo sa týka učiteľov, a naozaj dobré základy tam získa študent pre jeho ďalšiu školu. A jediné, čo by som dokázal odporučiť súčasným deviatakom, tak v 9. ročníku majú žiaci takú tendenciu polaviť, pretože už po príjmačkách a potom monitore sa im už vôbec nechce učiť. Ale práve to je to obdobie, kedy by mali ešte viac zabrať, aby potom ten štart na tej strednej škole mali oveľa jednoduchší. A je aj niektorý predmet, v ktorom by si možno pociťovala taký nejaký deficit, alebo možno nie ty, ale že tak medzi sebou, keď sa rozprávate spolužiaci, že čo by sa ešte trošičku dalo vylepšiť? Ja si myslím, že keď to porovnám, keď som ja chodila na školu a keď to porovnám teraz, tak mám taký pocit, že škola trochu polavila, čo sa týka cudzích jazykov, pretože tie ťahajú minimálne na gymnáziu, sú veľmi dôležité. Máme 4 hodiny z oboch jazykov týždenne. A takže nemalo by sa uprednostňovať len jeden jazyk, ale mali by sa obadať na nejakú rozumnú úroveň. Pretože potom, keď tam príde žiak, že má z jednoho jazyka malé alebo slabé základy a zvyšok triedy je na tom dobre, tak ten učiteľ sa nebude zastávať nad iným žiakom a ťažko sa tu doháňa. Ľudská, ďakujem za rozhovor, aj za cenné tvoje rady a prajem ti všetko dobré. Ďakujem.